Aj v pondelok 18. septembra sú pripravené krátke televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Prezident Aleksandar Vučić od 18. do 22. septembra pobudne v Spojených štátoch amerických, kde sa zúčastní na 78. zasadnutí generálneho shromaždenia Spojených národov. Vučić sa tam prihovorí vo štvrtok 21. septembra. Niekoľko dní po neúspešných rozhovoroch Belehradu a Prištiny v Bruseli zatiaľ neexistujú známky toho, že by dialóg mohol konštruktívne pokračovať. Napriek tomu na 78. zasadnutí generálneho shromaždenia predstavitelia Európskej únie a Spojených štátov amerických budú hovoriť o ďalšom priebehu dialógu. Včera bolo z Bruselu zverejnené, že šéf európskej diplomacie Josep Borrell sa zajtra stretne s lídrami Západného Balkánu. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že vyjde v ústrety tým, ktorí žiadali o vypísanie mimoriadnych parlamentných a belehradských volieb do konca roku 2023 a že by také voľby mohli byť 4. marca. Tiež vyhlásil, že priemerný plat v decembri bude 840 eur a len za rok a 3 mesiace sa Srbsko priblíži k priemernému platu vo výške 1000 eur. Dôchodcovia od 1. októbra budú mať zvýšené dôchodky o 5,5%, od nového roka ešte o 14,8%, čo je spolu okolo 21%. Srbsko dnes podpísalo strategický dokument so Spojenými arabskými emirátmi, čím sa začali rokovania o dohode o voľnom obchode medzi dvoma krajinami, vyhlásil minister obchodu Tomislav Momirović. Tiež vyhlásil, že vďaka tejto dohode prídu nové investície do Srbska, čo prinesie zveľadenia rozvoja spolupráce. Momirović je na dvojdňovej návšteve v Arabských emirátoch, kde mal v Dubaji bilaterálne stretnutie s ministrom zahraničného obchodu Tani Ahmed Al-Zayudinom. Centrum sociálnej práce obce Stará Pazova sfunkčnilo SOS telefonickú linku na prevenciu násilia a podporu obetiam. V najbližších 30 dňoch do 16. októbra bude k dispozícii 24 hodín denne telefonická linka 062 310 219. Na tomto čísle môže obeť alebo svedok nahlásiť násilie, ale aj dostať informácie a základnú podporu a poradenstvo. SOS telefón je časťou projektu Násilie nie je cool, násilník nie je kamarát, ktorý sa týka prevencie násilia medzi rovesníkmi na území obce Stará Pazova, ktorý už viac rokov realizuje stredisko sociálnej práce pod záštitou obce Stará Pazova a tohto roku v spolupráci so základnou školou Simeon Aranický. Akcia má aj slogan Tu sme, aby sme spolu hovorili a v rámci nej 24 hodín denne budú mať službu na tomto čísle odborníci zo strediska sociálnej práce. Zopakujeme číslo 062 310 219. Po dvojročnej pauze v Starej Pazove sa opäť v základnej škole Simeon Aranický uvádza voliteľný predmet rómsky jazyk s prvkami kultúry, na ktorý sa prihlásilo 20 žiakov. S tým súvisí aj literárny večierok rómsko-srbskej poézie, ktorý sa konal v piatok večer v Staropazovskej knižnici. Iniciátorkou tohto podujatia bola predsedníčka mládežníckej organizácie Romano Futuro Eldena Staničová, ktorá spolu s kolegyňou Sandrou Novakovou pred plným publikom recitovali verše v rómskom jazyku. Básne pochádzali od rôznych rómskych autorov, medzi nimi aj od profesora Rajka Ďuriča, ktorý kedysi učil Staničovú. Rómovia hovoria 15 dialektmi a Ďurič zostavil štandardizáciu rómskeho jazyka, ktorá sa považuje za ich literárny jazyk. Okrem veršov tu odznela aj rómska hudba. Takéto aktivity podporuje aj koordinátor pre rómske otázky obce Stará Pazova Aleksandr Balinovič, ktorého potešilo, že sa rómsky jazyk opäť zaviedol do školy, čím sa môže pokračovať v integrácii Rómov a v zachovávaní jazyka a kultúry. Vlani vyšla pre spomínaný predmet čítanka a pracovný zošit pre 5. a 6. ročník a v príprave sú aj učebnice pre 7. a 8. ročník. Existujú aj lektúry, teda domáce čítanie od 1. po 4. ročník.
Pred mesiacom a pol začala sezóna oberania jablk, ktorá je teraz v plnom prúde. Ukončený je zber sorty Gala. Aktuálne sa oberá Zlatý Delicious a asi o 10 dní sa začne so zberom Červeného Delicious. Našťastie ani jarné mrazy, ani júlové vyčíňanie počasia nepoškodilo stromy ani plody. Kto pestuje jablká vo veľkom, najíma si teraz sezónnych pracovníkov na výpomoc. Záujem o naše jablká majú aj v Rusku, aj v Spojených arabských emirátoch. Európska únia v týchto dňoch zakázala dovoz ovocia zo Srbska, ale jablk sa to netýka. Ako povedal pestovateľ a ochranár Bojan Petrovič zo Slankamena, ak sa jablká ošetrujú správne podľa odporúčaní, jablká potom neobsahujú zostatky pesticídov. Stará sa o 4,5 hektára jablkového sadu a podľa odhadov po hektári bude mať výnos okolo 50 až 60 tón. Pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra, v Starej Pazove v kine sa premietajú dva filmy. O 18. hodine titul pre mladších divákov, tentoraz 100-minútový nový americký dobrodružný animovaný titul Ninja korytnačky Chaos. O 20. hodine je na programe Pláva Buba, vedecko-fantastický 127-minútový film. Vstupné do kina je 350 dinárov. Víkend a futbalové výsledky. V 6. kole srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach zvíťazil nad klubom OFK Bačka z Bačkej Palanky 1-0. Podunavac remizoval Velemíre s Naftagasom 1-1. Jednota rovnako remizovala s Kábelom z Nového Sadu 1-1. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky v Novej Pazove zdolal Hajduk z Bežky 3-0. Dunaj v Starých Bánovciach remizoval s Jednotou Rumenka 2-2. Jadranc Golubiniec prehral v Divoši s Hajdukom 0-4. Ešte Sriemska liga 6. kolo. Vo Vojke Sremac prehral s rovnomenným klubom z Deča 1-2. V 3. kole medzi obecnej ligy Sloga Skrneševiec prehrala v Novom Slankameni s Dunajom 1-2. A ešte ženský futbal 4. kolo 1. ligy Srbska. V Starých Bánovciach ŽFK Pravedámy zvíťazili nad klubom Radničky 2014 z Pirotu. Výsledok 2-0. V útorok bude skôr oblačno, len s veľmi krátkym slnečným intervalom pred obedom. Podľa meteorológov ráno možný slabý dážď a večer by malo slabšie pršať. Teploty veľmi príjemné od 16 do 30 stupňov. Užijte si ešte koniec leta. A čo sa týka vetra, fúkať bude slabúčko z premenlivých smerov. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Radomír, zajtra Konštantín. Pondelkové správy končia v rovnakom čase aj zajtra. Dovidenia.